Práve sa nachádzame v Reside, kancelárii v Malackách, ktorá teda ešte nie je dokončená, ale už čoskoro ten fit-out bude dokončený, tu bude pekný gaučík, manažerské kreslá, telka zavesená. Robíme to v takom istom design manuále, ako máme pobočku v Bratislave, čiže tehličky, koberec, podlaha, logo, nejaký drevený obklad. Máme tu ešte takú komunikačnú zónu, ale aj tu plánujeme tieto dvere vymeniť pekne za sklenené, aby keď prejdete takto cez celú budovu, tak vidíte odtiaľ svetlo až sem. Preto všade sú sklenené dvere, sklenené steny, aby sme to pekne presvetlili. Tu máme ešte takú nakladaciu zónu, by som povedal, kde si naši nájomníci vedia prevziať nejaký tovar alebo väčšie balenie. Tu už si práve chystajú firma Minalox. Práve sa sťahujú so svojím skladom a pripravujú si takú podestu kovovú, na ktorej si následne spravia hore kancelárie a dole budú mať sklad a idú tu vytvoriť taký showroom. V rámci toho showroomu tu budú organizovať rôzne stretnutia s architektami, dizajnérmi, developermi, ktorým budú predstavovať svoju technológiu. Robia aj kompletné inteligentné osvetlenie domácnosti. Ešte tu máme dva priestory voľné. Tieto dva nám zostávajú voľné, ale teda už aktuálne komunikujeme s možnými nájomníkmi. Tu máme firmu, ktorá sa zaoberá zasa modou a teda majú tu sklad, z ktorého distribujú oblečenie do celého sveta. Je to svetoznáma značka a teda tí kúsky aj stoja za to, čo sa týka aj ceny, ale zasa aj veľkej kvality. V tomto priestore by sme plánovali pripraviť taký ateliér pre fotografov, pre nejaké tvorivé duše. Aktuálne komunikujeme s pár fotografmi alebo videomakerami, ako by sme to vedeli prepojiť. A tu bude vzdielaná zasadacia miestnosť, ktorú môžu využívať všetci nájomníci. Čiže bude tu elektronicky vzdielaný kalendár cez Google, rezervujú si zasadaciu miestnosť, uvítajú si tam svojich hostí alebo klientov, odprezentujú im svoje projekty. Takže toto je naša predstava, aby sa toto podnikanie prepájalo. V rámci recepcie tu máme ešte objednané také tie meet pointy, tie budky, kde keď vám príde klient, tak si viete s ním dať proste 1-na-1 stretnutie, alebo až pre 4 budú tie budky, kde vás nikto nebude rušiť, nebude vás počuť. Takže za mňa ďalšia taká pridaná hodnota, ak aj sú 2-3 kolegovia v kancelárii a niekto má meeting alebo online meeting a nechce byť rušený, tak si vôjde do tejto komunikačnej budky. Ako môžete vidieť, steny sú všetky presklené, krásne využitá tá svetlosť a výška tých priestorov. Sme to poňali, že nebudeme šetriť na materiáloch, chceli sme z toho vytvoriť fakt takú áčkovú budovu v rámci Malaciek.